OK, čaute ľudia, dneska vám ukážem taký menší vlog, ako natáčame nejaké menšie filmy s mojimi kamošmi alebo s mojím menším štábom. Natáčali sme nejaký menší film, ale aj tak sa máte na čo kúkať, takže už kúkajte, ako to všetko prebieha na našom natáčaní. Ja som ten čavo, čo sem prisral, najvieš, čo sa deje. Ty si čo? Ty si kameraman. Ja som všetko. Ja som režisér. Toto je náš super herec. Toto je náš super kameraman. Tu som ja ako režisér povedal, že teraz ideme skúšku scény. Tak kúkajte, ako to prebiehalo. Pán blokovací sa radie. Čo porábaš, Matuško? Vysvetlí nám. Tu máme pána kameramana. Tuto máme pána, čo otravuje štáb. Ja som otravný. A ty čo, Matuško? Povedz nám niečo do kamerky. To sú čo, to je anime? Tu máme ďalšiu skúšku scény. Sadnem si, otvorím Premiér proste. A ty však nemusíš to otvárať. A to bude potom stop? Otvorím Premiér. Keď sa to otvorí, tak len kliknem a budem, že koniec. Ticho. Zatvor dvere. A tu už ideme na ostro. Kamera beží, zvuk beží. A akcia. Zase to spravil rýchlo. Kúkaš na kamera. Trojkový digitál, čau druhá kamera. Čau, kamera. A tu máte názornú ukázku, čo robím, keď ma neposlúchajú chlapci. Ježiš. Kamera beží, zvuk beží. Akcia. Čo to je? To není normálne. A samozrejme, že tu máme aj zábery niečo, keď sa nudíme alebo máme prestávku. Čo tam ideš, Matúš? Čo tam dáme tu, ako to máme? 5 stáme. 5, ne? 5. A toto bolo nejaké krátke video z behind the scene našeho natáčania a akurát sa chystám natáčať jeden fakt, že dobrý dokument o prírode a keby ste chceli takýto vlog z tohoto natáčania, takýto behind the scene, tak mi určite napíšte, lebo my robíme stále na nejakých filmoch, aj keď sme stále deti, ale jak vravím, teraz ideme točiť dokument a keby ste chceli behind the scene z tohoto dokumentu, tak určite napíšte a ja sa s vami lúčim, dajte odber a čaute.